Ahojte, ahojte, a ja vás vítam v novom Minecraft videu. A v dnešnom Minecraft videu si zahrajem so s novým módom, tak sa ten mód volá, že The Flash. Neviem, či niekto z vás pozná toho superhrdinu, ale určite, že veľa z vás pozná tú superhrdinu a on má veľa sily, veľa superpowers a ešte ku tomu je veľmi rýchly. Skoro taký rýchly ako Sonic, ale do tomto ja nemôžem uveriť, jo, toto je úžasné, hej. Normálne ono to ma premenilo na Sonic, vy si musíte do chatu napísať a vy musíte mať túto verziu, čo ja, 1.13.0.1, pretože je samozrejme, že keď máte vyššiu verziu 1.15 alebo takto niečo, tak potom vám to nebude fungovať. Hneď natáčam video. No a toto je proste úžasné, hej. Toto je úžasný mod. Ja tomu neverím vlastným očiam, že toto funguje. A keď kliknem na energiu, tak ako môže vidieť, ono to ma premení na flash. Ako môže vidieť, som flash v Minecrafte. No hurá, konečne. Wow, super, ja sa tomuto veľmi sa teším. Ring. Napríklad je tu aj ring. Slow power. Napríklad toto je malá sila, toto je už je veľká sila, flash power. Takže môžem vám to aj ukázať. Že naozaj som flash. Takže video. Tvár tretej osoby. Ako môže vidieť, som flash. A som taký rýchly. Jo, toto je hore. Ja som flash v Minecrafte. A teraz hrbát tretej osoby vám ukážem. Že ako to vyzerá zo hrbát tretej osoby, takže ako toto vyzerá. A je to proste sick, ja som taký rýchly. Takže ahoj Flash. A ja som skoro taký istý ako ty. Takže je tu ďalší Flash, ako môžete vidieť. A je to proste úžasný, tento mod je úžasný, takže keď chcete, tak si kľudne tento mod môžete si stiahnuť. Takže keď som odložil tento flash power, tak ono to som pomalý. Ale keď na to kliknem, tak pozrite, že aký rýchly som. Wow, toto je úžasné, toto je paráda. I keď jump boost tu nemám. Takže to si môžem zo command block napísať. Ten jump boost, ja som videl to od jedného youtubera. Že reku on to tak robil, tak skúsim to. Ale neviem, či to bude fungovať, ale ja tomu moc neverím, ale tak môžem to vyskúšať. A teraz, keď som to už odložil, to flash power, tak ešte stále mám na seba ten kostým. Lol. No dobre, nechápem, čo toto je, ale toto si odložím. Flash suit ring. No ok, ľudia, ale hneď som späť, takže malá reklama nasleduje a potom sa vrátim ku vám naspäť, takže nikde neodchádzajte. Zostaňte tuto, takže nikde nechojte, ja som heď späť. Ja som heď tu naspäť. Zatiaľ si dajte aj vy prestávku. Zatiaľ čaute. OK, takže som už naspäť. Tak bol som sa najesť, ale budem teda pokračovať teda ďalej.
Ok, asi mal by som spať? No neviem, ale tak... Vyberiem si proste posteľ. Tak. Takže táto posteľ bude dobrá. Okidoki, takže už je ráno. Takže tam si naspäť flash suite. Takže teraz to otestujem to v survival prežitie, že aké to je. No dúfam, že creeper ma nezabije. Pretože creeperovia sú aj veľmi nebezpeční. Prežitie. Takto. No a čo teraz neotočíš na mňa? Flash power. Čo? Dodalo vajce? Vajce? Čo s jedným hitom som ho dal dole? Wow. OK. A teraz to otestujem to. Rebat v tretej osoby. Teraz takto. Čiže kde sú teda creepery? Dobrý bolo keby, že som našiel nejakých creeperov. Alebo viete čo? Ja skúsim to, že teraz dám sa do kreatív a skúsim spavnúť takých 4 alebo 5 zombíkov. A teraz to vyskúšam zo flash, že ako ich dá dole. Takže prvá osoba. No a dám si vajce. Keď on má toto trojzubec. Takže je to veľká výhoda. Krúžku helma, je tu ešte aj god flash. Oh my god. Tak to je cool. To je skvelé. Takže vajíčko a zombie vajíčko musím nájsť na rodenie creepera, nie. Na rodenie zombíka by som chcel. Na rodenie lamy, papagáne, topiera, nie. Pandy, líšky, utopenca, haska. Ale kde on tu je? Zombie vajíčko. A tu je narodenie zombieho. A teraz spravím taký experiment a ešte aj vo v tomto dnešnom videu, že či dokážem poraziť 5 zombíkov. Vo v tomto videu sa dozviete teraz. Takže spavnem tu prvého zombi. No aj keď to není vôbec dobre, pretože oni schoria tým pádom, keď je deň. Takže musíme ho zabiť. Oh. No tak. Takže musím asi nastaviť čas spať, slnka, noc. Tak na noc to musím nastaviť. Night. A teraz tu spavnem zombi. 1, 2, 3, 4, 5. Takže 5 versus 1, to bude hardcore.
Takže tieto dva budem potrebovať. Dva veci. A teraz to otestujem. Prežitie, prežitie. A ja viem, že ten malý na mňa útočí. Hej, prestaň! Musím toto video na chvíľku pozastaviť. Hneď som späť. OK, takže som naspäť, ale prepáči mi, môj maďarský kamarát mi vypisoval. No super, a kvôli neho som teraz zomrel. Ďakujem pekne. Objaviť sa znova. Voj... Sakra! Voj... Ďakujem ti pekne, že si mi musel vypisovať. No, musel si mi vypisovať. Bože. Netrpezlivý. No viete, ľudia, on stále len chce hrať Simple Sandbox 2. Ale mne nechce sa mi proste hrať tú hru. Ten proste na hovno hra. Mne sa to proste, nechce sa mi to hrať a dosť. Čas deň, počasie je jasné. No dobre, takže teraz robím video práve, takže nerozprávate sa o tomto. No dobre. Narodenie zombieho, takže zase super, všetky moje veci som stratil len kvôli môjho maďarského kamaráta, ale nevadí. No, takže ďakujem mu pekne, že musel ma vyrušiť. Ale keď on mi často mi ani nezvykol písať, len niekedy, ale aj tak. Mačo, je toto dobre, nechápem toto jedno. A natáčam video, a vtedy ma vyruší. Takže potrebujem zase super tu napísať ten command do chatu function rings function function rings. Super, kde sú ostatné veci? Napríklad Flash Hole Power, kde je? Super, aj to som stratil. Radšej nepoviem ani slovo. Musel ma vyrušiť, ale nevadí. My sa ten debilný Simple Sandbox 2 nechce sa mi proste hrať. Ale on to raz nepochopí, že keď mi sa tá hra nepáči, tak sa mi to nepáči. A nebudem si to sťahovať zbytočne, tú hru. Nechápem, prečo je taký. On ešte to nepochopí. Ale tak viete, aj on sa nudí a aj on nemá sa s kým tak hrať. Hrať sa, ja ho pochopím. Ale potom prečo si oné? Nestiahne túto Minecraft verziu to, čo ja mám. 1.13.0.1 a potom prečo si nestiahne ten omlet? Jednoduché spraviť, no nie. Omlet Arcade, kebyže si stiahol. Aj bože, no. Teraz ako vezmem si naspäť Flash Hop Power? Môžem to takto vysvetliť? Že ako? Takže nechávam, ako vezmem si proste naspäť Flashovho silu. Viete, aký nasratý som teraz. Stratil som Flashovho silu. Ja už mám Flash Suit Ring. Super, yes. Ja mám... Ja som si získal naspäť Flashovho silu. Ja som bol taký nasratý, že...
Nevedel som proste, že ako získam naspäť flashovú silu. Yes, ale čo ja teraz už mám to červený? Červený kostým. Takže toto nebudem potrebovať, ani toto slow power. Už len toto. Toto dva prstene. Že to je úžasné tento mod. Takže ja skúsim niečo postaviť a otestovať to s tým, ale ako najskôr asi napíšem si, že command block, pretože chcel by som aj ten jump boost vyskúšať. No ale nie som taký istý, či to bude vôbec fungovať. Takže napíšem command block. A malo by mi to dať command block a nedalo mi to bohužiaľ command block. Takže čo on je taký, on ma vyrušil, bohužiaľ. Ja viem, že sa nudí, ale tak potom... Ja nechápem, prečo si nestiahne ten Minecraft. A čo je teraz? A na to sa vyhovára, že jeho tablet je vybitý. Ty kokos. Potom prečo si nenabije tablet, toto jedno nechápem. Command block a nič. Neznámy príkaz command. Skontrolujte, či príkaz existuje, či máte na povolenie na jeho používanie. Jump boost proste takto. Takže tu je ďalší flash. Takže nejakú rampu tu postavím. No, otestujem takto tú rýchlosť, flash. Kamenné schody budem potrebovať. Teraz som jeden videl, haló. No dobré, ale tak heď som to naspäť. Naspäť, áno. Poď. No takže som naspäť. No a teraz vyskúšam to, čo som chcel, ale dám radšej deň. Time set day. No a... Takže spravím takéto schody. A nie, ring som chcel. Presteň vybrať. A schody tu netreba dať. OK, tak takto. Spravím. Takže som veľmi zvedavý, ako toto zvládne flash. Ale určite, že to zvládne. Keď Flash ma pozeral, že čo to v reku robím, a ono, že to si teraz myslí, že he.
Ty čo robíš? No tak Flash, ja teraz robím takúto rampu, ako môžeš vidieť. Ok, nemusíš sa stále krútiť, hej. No. Ako fidget spinner sa krúti. Takto. A toto je, bude dlhá rampa. No tak sa veľmi zvedaví, ako toto Flash zvládne. A ty prosím ťa uhni, nestoj mi v ceste. Ok, ja si myslím, že už táto rampa stačí, alebo ešte spravím. Ešte trochu. No ok, to už naozaj že stačí. No a sa veľmi zvedavý, že ako Flash zvládne túto rampu prejsť, ale som si istý, že to zvládne. Spravím semka takto. Aj prečo musí prešať? Počasie jasné. Nepreš. Tak. Takže ja ako Flash som veľmi, ale veľmi som zvedavý, že ako to zvládnem. A toto už je 22 minútové video. Takto a na druhej strane. Takisto. Pum, pum. No a ak ste zvedaví, že ako som si stiahol Minecraft, no to cez internet som si stiahol cez Google a cez jednu takú stránku, to sa volá, že APK Sum, a cez to som si stiahol Minecraft v verzii 1.13.0.1. Ale hovorím vám, hlavne, že keď si stiahnete inú verziu, tento mód vám nepôjde. To len vo verzii 1.13.0.1 vám pôjde, alebo vo verzii 1.12. Takže to už vy si musíte vybrať, ktorú verziu chcete si stiahnuť. To už je vaše rozhodnutie, nie moje. Ale odporúčam vám stiahnuť 1.13.0.1. A je za to, že táto verzia je lepšia ako oveľa lepšia je táto verzia ako 1.12. Keď ešte tam musím asi spraviť. A nie, toto už je to v poriadku, no dobre. No takže, a tuto vypíšem teda, že rampa s tabulou. Takže potrebujem tabulu. Takto. Rampa. Pre Flash. Napíšem tam, že a aj pre ostatných. Aj pre ostatných samozrejme.
Takto. OK, takže tento predsteň odložím, aj tento ring. Aj toto. Ja len budem potrebovať flashovho silu. OK, takže. Už mi sa to takže. Počkaj, ešte nie. Ešte ne. Takže 3, 2, 1, teraz. Wow! Tak toto bolo super. Toto bol taký epický challenge. Až do konca som to musel zvládnuť. To z flash a zvládol som, ako ste mohli vidieť. Takže dobre rýchly je ten flash. A kebyže som ešte väčšiu rampu spravil, tak by som to zvládol ľahko. Easy peasy to z flash. No ale keď tento mod si stiahnete, tak vám odporúčam vám vytvoriť si novú mapu a musíte si zapnúť experimental gameplay, to vám hneď ukážem, že kde. Nastavenia a tam je, že experimentálne hranie. To je asi tuto niekde. No neviem, ale... Tuto by to malo by to byť. Klasnica myš. No neviem kde, ale... Tuto bolo... A tuto je to použiť experimentálne hranie. Takže ako môžete vidieť, ja to mám zapnuté. Takže aj vy si to musíte zapnúť, keď to chcete, aby vám to fungovalo. OK, takže... Mohli ste vidieť, som dobre rýchly zo flash. Takže rýchlosť. Tuto mám aj toto zlepšenie zdravia. Odolnosť 3. Regenerácia 3. A mám tu aj silu. A to mi všetko mi potom vyprší mi. Ale ešte nie tak skoro mi to vyprší. Ešte to je dobre. Tuto mám 333. Nie, 3331. Silu mám je 17 milión. Regenerácia a takisto 17 milión. Odolnosť 3331. Zlepšenie zdravia 17 milión. No a teraz to skúsim takto, že hrbát tretie osoby, prejsú to rampu a potom skúsim, že tvár tretie osoby. No zase je večer, mám to na deň. A hneď tuto, stávať nastavenia. Video. Hrbat tretej osoby. No dobre. OK, takže musím pozastaviť si video, pretože niekto mi zase písal, ale hneď sa vrátim naspäť. No už som aj naspäť. Takže vyskúšam. Vyskúšam zo flash toto prejsť. Hrbat tretej osoby. 3, 2, 1, teraz. Wow. Tuto, a za to je dobré rýchly tento flash. Ale to je na tomto najlepšie, že môžem jeho sily používať. OK, a teraz to vyskúšam. Video tvár tretej osoby, ja viem, bude to trochu ťažšie. Ale no dúfam, že sa mi to takto podarí prejsť, no takže. 3, 2, 1, now. Wow, tyjo. Tak toto bolo super. Takže super rýchly je tento flash.
To sa mi na tomto páči. Video, takže prvú osobu som dal. Pretože tak je mi to lepšie aj. No, tak teraz už niečo iné aj vyskúšam zo Flash a to je... že budem strieľať na príšery. Takže ešte neviem, akú príšeru spavnem, ale... A ako viem, tak, že je v reku aj film o Flash, tak ešte ten film som nevidel, možno, že si to raz pozriem. Takže neviem, koho by som mal teraz spavnúť. Zase mi niekto písal, no super. Ach, jeden za druhým ma len rušia do videa. Buď to môj maďarský kamarát, alebo buď Palo. Tak ale hneď som späť. Okidoki, takže som už späť. Písal môj kamarát, ale keď dokončím video, no tak... tamto na YouTube a potom sa mu ozvem. Ja som mu napísal, že potom si ti ozvem. Dobre, takže tak. No. OK. No, takže ako som už vám slúbil, tak spavnem tu príšera. A tak. Narodím utopenca? Nie. Narodenie pavúka. Toto. Buď epický challenge. Takže teraz máte sa na čo tešiť. No nechcem narodenie zombieho, to by už bolo dosť veľa. Toto som chcel trojzúbec. Toto je proste super zbraň pre Flash. Pretože Flash s týmto vie odstreliť ďaleko. Teraz vám ukážem, že ako ďaleko. A to aj vybuchne. Takže 3, 2, 1 teraz. Videli ste to? Ešte aj blesk tam bol. OK, dám deň. A dám počasie jasné, pretože nechcem, aby bolo búrka. No a ešte raz vám to môžem ukázať, keď chcem. A mohli ste vidieť, že aká silná je táto zbraň. Ide zase. Zahrmelo. A toto budem proti zombík používať. Takže narodím pavúka 1, 2, 3. Takže 3 pavúky na mňa pôjdu. Ó, môj Bože. Toto bude sila. Teraz, keď to prehrajem, tak som v prdeli. Takže dám sa do prežitie, survival. Aha, už asi pôjdu na mňa aj. A ty zase čo chceš, nechápem ťa. Dám ťa tak rýchlo dole ako nič. Dám ťa zo Flash dole ako nič. Debilný slime. Ojojoj. Veľa na mňa utočia. To koľko je z nich? Takže proste ja milujem Flashovho sily. Proste to je také cool, také super toto je, hej. Že môžem jeho sily používať. Toto je cool.
Takže oheň to takto dám preč. OK. Takže mohli ste vidieť, že to dá dole veľa pavúkov. A to na jeden hit. Takže veľmi dobrá je táto zbraň. No dobre, takže už o tej 35 minútové video, takže pomaličky by som už asi ukončil so s týmto videom. Takže tam sa do tvorivosť a tak. A toto flash power si odložím. No a keď sa vám toto video dnešné páčilo, dnešné Minecraft video, tak rozhodne, že dajte like na toto video. Budem rád za like, poteší ma to veľmi. A nezabudnite kliknúť na odber, na tlačítko odber. A hneď vedľa nezabudnite kliknúť na tlačítko zvonček, aby ste nezmeškali moje každodenné videá, ktoré budem vydávať. A kľudne toto video môžete zazdieľať a napíšte dole do komentárov, čo si o tento flash mod myslíte v Minecraft Patched Edition. Ja si to myslím, že tento mod je proste super, je to úžasný mod, je to pecka, proste je to bomba mod. Pretože naozaj, že tento mod je veľmi dobrý. A odporúčam vám tento mod vyskúšať. Uvidíte, že aký silný je flash a aké abilities má on. No a dole do komentárov môžete zanechať nejaký pekný komentár. Toto by bolo všetko odo mňa. David sa lúči sa s vami a čaute.